Neboj sa. Bojím Oni sa. sú malí. Oni sú malí. Aj malý kôň vie kopnúť veľkú kopu. Mojím dnešným variacím hosťom je Dušan. Ahoj. Ahoj. Ako sa máš? Vítam vás. Ja ešte neviem. Ešte je len ráno. Uvidíme. Uvidíme. Jak dovaríme podľa toho. Už si sa dnes previezol na koni? Ešte nie. Ešte nie? Tak to by ráno malo, nie? O 4:00. Kedy sa chodí previesť na koni? Záleží, aké je ročné obdobie. A v lete? V lete skoro ráno a neskoro večer. A v zime? V zime cez deň, kedy sa dá, keď je svetlo. Budeme dnes variť spolu. Budeme variť morčacie prsia na paprike a zemiakové podkovičky s koreňovou zeleninou. Na prípravu morčacieho so zemiakovými podkovičkami potrebujeme 500 g morčacích prs, sušenú koreňovú zeleninu, korenie, pažítku, cibuľu, mletú papriku sladkú, papriku v tube sladkú, 1000 g zemiakov, olej a soľ. Začíname. Čím začíname v tejto receptúre? V tejto receptúre najprv si spravíme mäsko. No dobre. To je dôležitejšie. Áno. Nakrájame si cibulku. Zobral som si síce väčšiu, ale použijem len časť z nej. Môžem krájať tu? Môžeš, musíš. Ale keď to chceš niekam zhrňať, tak dám ti takéto a potom už to iba zhrnieš alebo zhrbneš. Kedy si sa ty stretol so svojím prvým koňom? To už si poriadne ani nepamätám, ale bol som malý chlapec. Áno. A mal som prak na kamienky, keď vieš, čo to je. Viem. Áno. Gumipuška. Strieľal som po jazdcoch. Dostal si veľký výprask. Dobehli ma, mali kone. A tam si prišiel na to, že keď vlastne budeš sedieť s tým prakom na tom koni, dostal tak ťa som pokutu, že musím dojsť ku koňom a odrobiť si to bolestné. No a odtedy som ostal v Petržalke pri koníkoch. A robíš, stále vykonávaš tú pokutu. A ostalo mi to osudným až dodnes. A dneska už viac varím a starám sa o kone, ako jazdím. Ty si taký jockeyidný typ, že ľahká váha malý? Nemyslím si, skôr jazdecký typ. Áno. Lebo jockey sú len dostihací. Čo behajú dostih. Či profíci? Áno. A nemusia byť. Môžu byť aj amatéri. Nikdy si nebežal dostih? Nikdy som nebežal. Teda nebežal si s koňom? Nemal som taký dôvod, že by ma niekto naháňal, a máš tu kamaráta. A kusol ma do zadku normálne, oficiálne. Čo robíš? Chceš zemiačik? Pohľadkaj ho trošku. Dá si zemiačik? Môžeš mu dať, on je len zvedavý. Počkaj, to zase ďalej. Nám vyleje. Tam? Krumpla. Lukinko je to. Lukinko sa volá. Áno, môžeš sa predstaviť jemu. Ahoj, ja som Andrej. Ja mám také isté malé bábatko ako si ty. Koľko markov? 2 mesiace. Ja mám... No, nemám 2-mesačné. Ale to je 2 mesiace. Áno, môžeš ho aj počičíkať. Ty máš 2 mesiace? Tak poď, budeš dadackovať úja. No, pôjde, daj ti jej kopítko. Daj kopítko, daj. To musím úplne zdvihnúť, ja sa bojím koňa. Ja sa celý život bojím. Skrátka, prišli aj nejaké také... Pravidelne. Dobre. A kam kúšu najradšej? No, aj tam. Áno. V poriadku, tak poďme ďalej variť. Tak tento by nemal ešte variť, ešte moc malý. Dobre, nakrájali sme si cibulku, dáme si olej. Tento koník je vlastne poník. Áno, z dobrej mamy a mal by byť aj dobrý. Z dobrej mamy. Sú aj zlé mamy? Áno. Macochy. U poníkov, čím menšia mama, niekedy je pravidlo, že je aj horšia. Ale niekedy zasa lepšia, tak jak je Lenka. Čo to znamená, že Lenka je dobrý poník? Dobrá je k deťom, je trpezlivá, tolerantná, tak jak manželka. Počkaj. Neviem, či nejaká taká v živote u mňa bola, ale skúsim si to. Videl som v jednom takom filme, takže viem si predstaviť aj dobrú manželku. V podstate treba byť pri koňoch veľmi opatrný, lebo má aj váhu, má aj silu. Jasné. A nie je až taký rozumný, jak dospelí ľudia, takže on niekedy môže vyviesť úplne nepredpokladateľnú vec a stane sa nešťastie. A nie sme blízko potom v tom prípade? Ty áno. Neboj, kľud. Ja som tu, ja ťa ochránim. Dobre. Tak várme ďalej. No, ideme ďalej na to. Zoberieme si mäsko, morčacie prska. Úplne také, aké sú. My si ich nakrájame len na kocičky. Poď ku mne, neboj sa. Lenka je dobrá. Však je dobrá, jak Lenka víno. je dobrá. Malý sa s tebou zoznámil, požaloval mame, že si dobrý, že si mu dal zemiačik. No hlavne si kúsol do mojej zadnice, takže on už o mne niečo vie. Mäsko máme nakrájané a dáme si ho na tú spenenú cibulku. Dobre, počkáme si teda na to, kým sa nám to mäsko zatiahne do biela, potom budeme ďalej pokračovať. Keď morčacie prsia poprášime pred pečením zľahka múkou, zostanú šťavnatejšie. Zemiačky máme očistené, vo vodičke nakrájeme si ich na také dukátiky, keďže sme pri koňoch, môžeme povedať aj podkovičky. Andrej, nerob. Ja nebol, to bol Luky. Určite? Luky nič nehovorí. Tak Luky je ticho. Tak? Rozumieš konskej reči? Trošku. Čo znamená... Nemám ťa rád. Aha. A čo znamená... To
Tak to bolo po anglicky a to zase neviem. Je to pravda, že anglický kôň tomu slovenskému nerozumie? Záleží, že jak to je. Tak, jak ty, keď s nimi ideš na pivo, tak im rozumieš. Jasné. A keď máš hodinu angličtiny, je to tak, trošku ťažšie. ťažšie. Ťažká tá gramatika. Áno. My tu máme poníkov vzadu, aj tie sa sedlajú? Áno, aj sa na nich jazdí. A je to iné sedlo ako na takého normálneho koňa? Je to hodne bezpečnejšie sedlo. Je to westernové, kde sa detičky môžu držať za hrušku, sa tomu hovorí, vpredu je také držadlo. Počkaj, westernové, to sa rozdeľuje aj sedlá na nejaké westernové, východoeurópske, mongolské? Nie, na dostihové, jazdecké, parkurové, skokové sedlá, hej? Potom sú rôzne sedlá na vychádzky, ako komu čo sedí, hej? Niekto má menšiu riťku, tak má iné sedlo, niekto má väčšiu, má očíslo väčšie. Dá sa jazdiť aj bez sedla? Veľmi dobre. Áno. To Indiáni by ti vedeli o tom porozprávať. Každý to chce skúsiť. Je to nové, niečo iné. Jasné. Ne také, jak ty myslíš. Ja zase som sa ťa zlakol, chalanisko. To mi nerob. Musíš povedať, že ideš za mnou. Vrátime sa k vareniu? Jasné, vráťme sa k vareniu. Nakrájal som si na podkovičku. Počkaj, ešte si nevrátime k vareniu. Sedlo tu spomínam kvôli tomu, lebo iste viete, že máme súťaž, ktorá sa volá Verný divák a sedlo je to slovíčko. Zapíšte si ho, môžete získať viacúčelovú varnú nádobu, ktorá sa volá Fit Cook. A žmurkám na vás kvôli tomu, lebo chcem, aby ste to vyhrali. Zemiačky sú nakrájané, osušíme si ich v utierke. Dobre. Aj z tej utierky, aby sa nám nič nestalo, môžeme ich vysypať do vriaceho oleja. Ja sa ťa spýtam otázku, že keby som sa ja chcel naučiť jazdiť na koníkovi, potrebujem nejaký vodičský preukaz, alebo? Potrebovali si hodne odvahy, aby si vytočil naše telefónne číslo a my už ťa uvedieme na správnu smieru s tým, že čo by si asi chcel dosiahnuť. Ja chcem prejsť z Ivánky pri Dunaji sem do Zálesia a naspäť. Výborne, tak to učíme. Toto učíte? Máme tu na to koníky, ktoré sú školné, ktoré toto všetko vedia, máme tu učiteľky, hej? Mladé, pekné, ochotné. Mladé, pekné? No, už začnem ochotné ešte máme. Učiteľky. A tu sa budeš učiť, ako sa uzdí, sedla, ako vysadnúť, ako zosadnúť, ako sa pohnúť dopredu, krok plus cval, ako sa vrátiť späť. Kde je trúba, kde sa radí druhá rýchlosť. Áno. Lebo sú také, nie? Však to je ručná brzda. Aj ručná brzda, lebo ručná brzda je veľmi dôležitá. Všetko tam je, len ako laik si myslíš, že to tam nie je. Keď totiž zastaneš na kopci s tým koňom, musíš sa vedieť pohnúť dopredu. No, a nie je to jednoduché. To určite nie. Koľko to trvá? No lež ja som taký akože ťažšie chápavý. Ako taký bežne je to od 100 do 300 hodín. Od 100 do 300 hodín, to je celý rok. Keď to zoberieš hutnejšie, aj nie. Robíme aj detské letné tábory, tam môžu deti v 10 dní v kuse jazdiť, hej. Potom sú rôzne prázdniny, víkendy, robia sa také predĺžené víkendy. Sústredenia, hej. Tie detičky sú tu od rána do druhej po obede. Nie je podstatné hodiny odjazdiť, ale hodiny byť v areáli s koňmi a všetko sa to okolo toho naučiť. Rozumiem. Ideme k vareniu. Nech sa páči. Dobre. Do toho horúceho oleja dáme tie naše podkovičky. Nech sa páči. Utierku tam nedávajte, olej je naozaj veľmi horúci. A teraz koreňovou zeleninou to hodne koreňová posypeme. Hodne? Hej. Nič naozaj sa veľa nestane. A zoberieme si sladkú papriku a hodne po papriku. Tak, neboj sa toho, Andrej. To sa teším. Zakrieme a necháme piec, až sa nám od spodu zemiačky pripečú. To je všetko. Vypneme a máme hotové zemiačky. Teraz mäsko, keď končí, dáme si tam paprikovú pastu, odložíme, na to nasypeme pažitku, pomiešame to všetko, aby to chytilo farbu. A ešte koľko to takto budeme smažiť? Len chvíľočku, len nech sa nám tá pasta červená roztopí. Rozumiem, ona sa dostane všade. My sme hotoví, naservírujeme si to a pôjdeme to degustovať. Morčacie so zemiakovými podkovičkami pripravíme nasledujúco. Na olej osmažíme cibuľku, pridáme na kocky nakrájané morčacie prsia a papriku v tube. Dobre premiešame a podusíme. Nakoniec posypeme pažítkou. Zemiaky nakrájame na dukátiky a smažíme na oleji. Pridáme sušenú koreňovú zeleninu a mletú papriku. Prikryjeme a pečieme. Zemiaky sú hotové, keď je ich spodná časť opečená. Dobrú chuť. Máme to naservírované ešte predtým, ako to zdegustujeme. Objavil sa tu čosi. Bičík, čo na konci plieska. Áno? Fakt plieska? Skús. Ukáž? Nie tak. Jako? V stole. Je po stole? To takto, hej? No, treba. Pleskol. Ukáž, ako to bolí, keď to dáš, ne? Už pozri sa. Au! No, vidíš, jak pleskol. Či zvreskol, to je jedno. Tak ty dojdeš ku nám do krčmy, do Ivánky. No, ideme degustovať. Začneme čím? Zemiačkom? Háda mám. Čo ti viac chutí? Chlapi skôr meso. Chlapi meso. Tak ale treba ukoštovať zemiačik. Meso som už je do veľa. Podarilo sa. Koreninový. Je. A čo robí naše meso? Ja skúsim tiež, ale mne sa to nezdá, že také dobre varím. Je to dobré. Dá sa. Výborná.